Ahojte šarkaníci, moje meno je Emma Kite a ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto video bude prečo si okusujem nechty, alebo ako s tým prestať, prečo som začala, z čoho to teda je. Takže poďme. Ja som podľa mňa začala asi pred 2 rokmi, asi tak nejak približne, pred 2 rokmi. Neviem prečo, podľa mňa to je zo stresu. Ja už si teraz trošku prestávam okusovať nechty, ale stále ešte tam je niečo. No a vlastne aj keď sa nudíte, tak si tú ruku dáte do tých úst, ale to mňa viete. Vlastne niektorí ľudia, ktorí si už tie nechty okusujú dlho, ešte dlhšie než ja, tak už to aj ja to berem už ako samozrejme, že už to proste robiť musím. No a vlastne, že vraj na to pomáha teda žuvačka, že si dáte žuvačku do úst a malo by vám teda presne si okusovať nechty, že vraj spotrebujete za jeden deň, ak budete to robiť, že jednu žuvačku vyhodíte, hneď si dáte druhú, tak aj dva balíčky spotrebujete, aj 3 žuvačiek, takže tak nejak. A ja som si pozerala na kanále veľké E, veľké K, také video, takú zmes, ktorú si môžete doma pripraviť iba z 3 vecí, ktoré určite máte v kuchyni. Tak, že to je vlastne len voda, sol a olej. To si spolu zmiešate, vody si dáte veľa, oleja asi tiež proste málo oleja a tiež iba špätku soli, také 2, neviem, ako to mám povedať. Keď máte proste 2 prsty a takých palec a gazovák a tak ich spojíte, no tak proste také 3 špätky do toho si dáte, takže to by vám malo nejako pomôcť. Teraz je vraj to je zo stresu, ako som už hovorila. Takže toto video bolo trošku krátke, takže ak sa vám video páčilo, určite hoďte like a ahojte šarkaníci. To je teda prča.